Dnes sa zameriame na Linuxovú distribúciu Linux Mint a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. Linux Mint je operačný systém založený na Linuxe, ktorý je známy svojou jednoduchosťou, stabilitou a užívateľsky prívetivým rozhraním. Je určený hlavne pre používateľov, ktorí hľadajú alternatívu k Windowsu, pričom ponúka moderné, intuitívne prostredie a širokú softvérovú podporu. Mint sa sústreďuje na pohodlie používateľa, pričom už po inštalácii obsahuje všetko potrebné: multimediálne kodeky, kancelárske nástroje a jednoduchú správu systému. Projekt Linux Mint vznikol v roku 2006 a jeho zakladateľom je Clement Lefebvre. Prvá verzia s názvom Ada bola založená na Ubuntu, čo znamenalo, že využívala jeho stabilitu a širokú podporu softvéru. Postupne sa však Linux Mint vyvíjal a získal vlastnú identitu, napríklad s prostredím Cinnamon, ktoré poskytuje klasický desktopový zážitok. Hoci bol pôvodne Mint postavený výlučne na Ubuntu, dnes existuje edícia založená na Debiane známa ako LMDE, čož je Linux Mint Debian Edition. Linux Mint je ideálny pre používateľov, ktorí chcú spoľahlivý a nenáročný operačný systém. Ponúka klasické rozloženie desktopu, takže je vhodný pre tých, ktorí prechádzajú z Windowsu. Má výbornú podporu multimédií hneď po inštalácii. Je rýchly a stabilný. Vďaka nízkym hardwarovým nárokom je skvelý aj pre staršie počítače. Linux Mint je tiež známy svojím dôrazom na súkromie a bezpečnosť. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.